Pripravili sme si ingrediencie na bezlepkové lievance. A skôr, než ich začneme miešať, tak si najskôr nahrejeme panvicu a roztopíme si polievkovú lyžicu masla. Nech sa páči. Takže takto? Áno. Dĺžku tej lyžice a približne aj jej hrúdku nám pomôže odhadnúť také množstvo masla, ktoré keď sa roztopí, tak približne by nám dalo teda tú jednu polievkovú lyžicu. To nie je odmerková, to je normálna taká rozstredenie polievky. Dobre, teraz? Máme tu rozdelené, na tacku sme si pripravili zvlášť mokré ingrediencie a zvlášť suché. Najskôr si premiešame tie suché. To je pohanková múka. Máme tam 110 gramov a tá pohanková múka je taká bledá, nie celozrná, aby tie lievance boli také nadýchané. Potom máme tu 35 gramov ryžovej múky. A tu sa môžete rozhodnúť, či budete chcieť rovnakú zložku pohankovej a ryžovej múky, alebo vám viacej chutí ten tradičný recept, tak ako ho pripravujú aj Francúzi, že tej pohankovej múky je viacej. Dobre. K suchým zložkám si ešte dodáme sodu bikarbónu. Jednu čajovú lyžičku? Áno. Už odmerkovú tentokrát. A použijeme odmerku, aby sme tam mali teda také presné množstvo. To znamená, trošku pohrkáš po krajoch tej nádobky. Alebo aj nožom sa to dá zrovnať. Aby sa ti vytvorila rovná hladina. Tak. Teraz to zamiešame, tie suché? Áno. Premiešame spolu, aby sa spojili múky a rovnako, aby sa nám tam zapracovala soda bikarbóna rovnomerne do múky. Zatiaľ si skontrolujeme maslo, pozri, už začína byť roztopené, takže môžeme si stiahnuť plameň. Dobre. Super. A v tejto veľkej mise začneme miešať mokré ingrediencie. Máme tu vajíčko a máme ho vlastne ešte... Jedno vajce. A aby sa nám pekne rovnomerne zmiešalo žltko s bielkom. Takže začneme ním. Metličkou rozšľaháme. Takže ako keby sme robili omeletu. Áno. Že prvú to žltko rozbiť a pripravili sme si tu ovocie. Tento recept sa dá robiť so sezónnym ovocím. Môže tam byť postruhané jablko alebo hruška. My tu teraz máme na drobničko nakrájané broskyne. A je tu približne, môžete si tak, keď chcete odhadnúť, ja neviem, používali by ste napríklad, ja neviem, v zimnom období kompót, tak aby ste vedeli odhadnúť to množstvo ovocia, tak je dobre dať okolo 150 a možno až 180 gramov ovocia. Takže to si primiešame. Teda do toho vajíčka. Do vajíčka. A potom ešte z mokrých ingrediencií, tu máme, použili sme 120 ml odmerku jogurtu, ale keď sme to vážili, je to približne 120 gramov jogurtu. A keď to tam dáš, môžeš si pomôcť, aby si vlastne vedela z toho jogurtu dať všetko. To sa dá aj prstom robiť, ale určite hygienickejšie to robiť s lízatkom. Tak a teraz premiešame, aby sa tá hmota spojila. A do toho ešte pridáme teda tú polievkovú lyžicu masla, ktoré sa nám tu pripravilo. Takže teraz zamiešame všetko. Len aby sa to spojilo. Dobre, už tam asi isto maslo. Do toho pridáme polievkovú lyžicu roztopeného masla. Tak a môžeme si to ešte s tou stierkou, zotrieme si panvicu. A tým pádom ju budeme mať už pripravenú. Na vyprážanie trochu, takú už mierne pomastenú. Aj trošku rozohriatu. Tak a teraz vlastne do tejto tekutej zmesi začneme prisypať tú suchu, ten prášok. Môže to tam ísť všetko naraz, alebo? Môžeš to sypať aj postupne, ale v podstate to je výhoda osvedčeného receptu. Keď už máte niečo otestované, viete to tam dať naraz, lebo už máte skúsenosť, že to, čo vám vznikne, je taká hustejšia hmota. A tu budeme vlastne dorieďovať na takú správnu konzistenciu vodou. Takže je lepšie mať radšej hustejšie ako rečie? Určite pri lievancoch to platí hustejšie. Dobre. Ale ak by to bolo príliš riedke, tak ešte sa tam dá dosypať napríklad múka, že? Áno. A tam by som zvolila napríklad rýžovú. Lebo tej máme v tom recepte menej. Takže môžeš teraz ukázať. je dosť, sa tak drží. Toto je veľmi husté cesto. Strašne husté, sa ledva dá miešať. Takže začneme. Do tohto receptu je dobré dodať tak
1, možno až 5 polievkových lyžic, tu použijeme odmerku. Máme tu teplú vodu, zohriali sme ju. Aká približne teplota? Tak my sme ju nechala som ju prevrieť a potom som ju nechala prirodzene vychladnúť, kým sme si pripravili. Takže možno nejakých 50-60 stupňov. Takže taká fakt, že taká teplejšia. Takže radšej pridávať vodu pomalšie. Áno, takže teraz vieme, že do tohto receptu môžeme pridať 1 až 5 polievkových lyžíc vody. A tak začneme s 2, lebo sme videli. A toto záleží od konzistencie celého cesta, ako sa vám to podarí zmiešať, ako veľké je vajíčko, ako šťavnaté je ovocie, koľko gramov ovocia sme tam dali. Čiže napríklad, keď používame hrušku alebo jablko, môže pustiť šťavu. Takže možno pridáme nakoniec len 1 polievkovú lyžicu vody. Teraz to vyzerá takto. Takže to cesto by nám malo takto prirodzene padať. Ale ešte to není. Ešte je to stále príliš husté. Takže kľudne dodávajte. Dáme ešte 1 polievkovú lyžicu. Opatrne, lebo sa to... Fakt, že je to lepšie radšej riediť, ako zhusťovať. A chceme vytvoriť konzistenciu, že keď nám vlastne ten lievanec príde na panvicu a začne sa to cesto masa piec, tak vlastne tá maličká kvopka, ktorú vytvorí naberačka toho cesta, sa mierne roztečie po okrajoch. Ak sa ti to zdá. A keď si neviete odhadnúť, že takéto lievance by vám stačili, alebo chcete trošičku väčšie, doporučujem urobiť prvý skúšobný lievanec a rozhodnúť sa podľa vašich chutí. Podľa toho, ako vyjde. Takže takto to vyzerá. Toto by podľa mňa už celkom mohlo byť, že už môžete urobiť ten prvý lievanec skúšobný. Tak toto vlastne padá z tej naberačky. Na vyprážanie budeme používať... Môže sa používať kľudne aj maslo, a také prepražené maslo sa volá ghee, dá sa kúpiť už v kelímkoch. Alebo aj normálne maslo, len si ho tak kvázi trošku upražiť ako keby. Len tak si ho rozohrieť, ako sme dávali do cesta. Alebo ja používam veľmi rada kokosový olej, ale tento na vyprážanie je taký, že nemá tú vôňu ani tú chuť kokosového oleja. Takže nie je taký aromatický. Ale pokiaľ vám tá chuť vyhovuje, dá sa pražiť aj na ňom. Veľmi dobre znáša také horúce teploty, takže je to veľmi dobré a vlastne aj tým lievancom dodá takú chuť. Dobre, takže teraz si to trošku tam dáme, aby sa to rozohrialo. A toho oleja tam vlastne není ho tam veľa. Takže Lana vlastne vytvorila. Že vlastne to není celá. Ani to není film úplne, to sú keby také trošku také malé mláčky, alebo v prípade také kvapky po panvici. Takže vážne nemá ho tam byť veľa, lebo to sa v tom nemá vyprážať. Sa má len tak jemne smažiť. Takže teraz zoberieme si takú malú naberačku. Trochu cesta naberieme. Naložíme prvý lievanec. Takto, to by mohlo byť asi dobré. A vlastne chceme, aby sa tie lievance, aby sme ich vedeli dať na tú panvicu čo najviac, takže začíname od kraja. Naložíme prvý lievanec a sledujeme, či sa to cesto tak mierne sa roztečie. No, toto je veľmi dobré. To je dobré cesto, hej. Teraz máme to celkom dobré. Takže cesto má takúto konzistenciu a tak dáte ten lievanec na tú panvicu, tak vlastne vy ho tam dáte a bude z toho chvíľku trošku taký kopčík a potom sa tam postupne trošku roztečie. Ale nie úplne tak, ale len tak, trošičku. A teraz počuješ, že sa smaží. Čiže počujeme taký jemný, také syčanie, ako sa stretla vlastne to chladné cesto s tým teplým olejom a s rozohriatou panvicou. A keď si nie ste istí, že či je teplota panvice dostatočná, stačí, keď dáte ruku, tak toho je asi 20 cm na tú panvicu a už cítiť, že tá panvica je nahriatá. A môžeš pokračovať s ďalšími. Aby sa nám tam robilo viac naraz. Teraz to je dobre počuť. Áno. A tiež, keď si ich na začiatok naložíme, tak sa nám budú robiť rovnomerne. Čiže približne rovnako. A ak by ste chceli mať tenčie, lebo my ich máme radi celkom také hrubé, takže vlastne ich len necháme sa prirodzene roztekať, toľko, koľko sa roztečú. Ale ak by ste chceli tenčie, tak sa dá tou panvicou tak chytiť za túto ručku a len tak potriasť. A vtedy vlastne sa trošku ešte viac roztečú a sú tenšie. A prečo my si ich nechávame také hrubé? Lebo zvyčajne takto v lete dajú sa tam doložiť ovocie. Takže navrch teraz na do toho cesta. Ešte, kým to neprehodíte,
taký na vrchu je také úplne Máme tu maliny, čučoriedky, čierne rýbezle, červené rýbezle, nejaké jahody. To veľmi fajné si do toho tak vpíchať to ovocie. Ono sa prirodzene tam začne piecť tým teplom, vlastne uvoľní sa šťava, ktorá im skaramelizuje a zároveň napríklad pri ovoci ako pri černiciach, tak sa tá chuť tým pečením sa tak zvýrazní a potom tie lievance majú takú chutnú koláčikovú. Také fajné, to je veľmi dobré. Sa to tam vlastne trochu to šťavo pustí a sa to trošku upraží. A v podstate lievance sú veľmi rýchle na prípravu. Takže keď nie ste si istí, že či už sú hotové, môžete vždycky potom nakúknúť, alebo začneme prevracať tie lievance. Takže tento lievanec je ešte dosť mäkký zo spodu. Ešte necháme. Takže pridáme si teplotu na panvici. Áno, aby bola dosť teplá. Vlastne oni sa prevracajú, tak ešte ten vrch je riedky, ale už zo spodu, vlastne už sa dajú sa pohybovať po panvici. A vlastne stále tak už ich viete normálne nabrať, že sa vám neohýbajú veľmi, tak vtedy už ich môžete rovno preklopiť. Aj s tým ovocím. Takže pridali sme si, aby sme mali hotové prvé lievance. A o chvíľočku bude ochutnávka. Teraz tam spájajú. Takže tým, že sme použili pohánkovú múku, tak oni budú z vrchu tmavší, tak sa urobia. Že vlastne oni vyzerajú tmavšie, ako by ste možno čakali, ale to nie je, že sa vám pripečú. To je len kvôli tej múke, že je vlastne sama taká tmavšia. Takže všeobecne tá farba je trošku tmavšia ako väčšinou. Vyzerajú také zlatisté. Také, fakt do zlatista, naozaj. Takže takto by nejako mala vyzerať tá farba na vrchu. Ešte v prípade, ak sa vám spravia trošičku tmavšie, tak to môže byť. Ale svetlejšie by veľmi už nemali byť, lebo to ešte nie sú dokončené. A keď chceš, tak môžeš vlastne trošičku pritlačiť. Tak jemne. Vlastne, keď pritlačíte a počujete, že to začne viac prskať, tak vtedy to je dobré, lebo ste pritlačili tam, kde bolo to cesto ešte vlhké. Takže tak by to malo byť. Tak a o chvíľočku budeme už vyberať prvé lievance. Vlastne tá prvá várka tých lievancov je veľmi... Ešte tá panvica je taká chladná, nie je to celá taká trvá to dlhšie, ako tak už robíte napríklad tú druhú várku alebo tú tretiu. Takže aj na to si treba dávať pozor, že naozaj pri tom treba stáť, lebo niektoré vám pôjdu veľmi rýchlo. To aj závisí, lebo napríklad, ak vám to na ten druhýkrát pôjde príliš rýchlo, tak už si znížite oheň a potom to zase pôjde pomalšie a tak ďalej. Takže teraz budujete svoje skúsenosti a vždycky môžete nakúknúť na ten lievanec a rozhodnúť sa, že či potrebuje ešte nejaké sekundy, alebo kľudne tam môže byť ešte aj pol minútky. Treba na to stále pozerať. Nespoliehať sa, že to bude trvať rovnaký čas ako tá prvá strana, lebo to trvá stále kratšie. Takže asi tak. A ešte ináč to cesto, ak vám stojí dlhšie, napríklad, že už robíte posledné lievance, tak môže zhusnúť. Takže aby nebolo príliš husné, tak tam kľudne môžete doliať trošičku vody, ale už nie po polievkových lyžiciach, lebo bude tam toho cesta menej. A keby ste sa rozhodli, že chcete si urobiť len takúto malú várku, aby ste teraz zjedli, tak môžete si toto cesto odložiť do chladničky. A potom tiež predtým, ako ho začnete znovu pripravovať, je dobré tam priliať jednu polievkovú lyžicu vody. Ešte chcem povedať, že tie lievance, oni nie sú veľmi sladké, lebo vlastne tam nejde žiaden cukor. Jediné sladké, čo tam je to ovocie. Takže nečakajte, že to cesto bude sladké. Ak by ste ho chceli sladké, tak kľudne si tam môžete dodať trošku cukru. Takže už máme tu hotové prvé lievance. Takže ukázať, ako majú tie zlatistá farba. Takáto zlatistá. A tým, že tam nebol dodaný cukor, môžeme si ich teraz poliať javorovým sirupom. My to tak najradšej jeme. Vlastne, tak to nalejete trošku na vrch a to necháte trochu postať, tak ten javorový sirup tak fajne prejde tou palacinkou, teda tým lievancom. Teraz vám ukážem, vlastne tu má takú húbkovitú konzistenciu trošku. A tiež dá sa to pripraviť napríklad s jogurtom a jogurt poliať s medom. Tak, krásne to vonia, to ovocie nádherne to rozvoňalo a dodá aj príchuť. Takže veríme, že sa vám recept podarí a prajeme dobrú chuť.